inak, ty si bola s Petranou, či nie? My sa momentálne s Petranou vôbec nerozprávame. Ani som s ňou nebola, dokonca sa ešte aj odsťahovala z mojej izby. Nemá sa s ňou absolútne o čom baviť. Pre mňa absolútne, mňa skončila, pre mňa proste neexistuje. Nie je absolútne ukradnutá. Nemám momentálne chuť sa s ňou ani rozprávať, ani s ňou komunikovať, takže áno, vyhýbam sa jej. Toto, čo fakt tedy prevedla v tej kuchyni, čo tam predvedla za divadlo, za herecký výkon a čo tam rozprávala, tak toto bola pre mňa úplne, že bodka. Chodí tu jak mumia. Tak samozrejme, že stále tam mám nejaké pocity, ale môj pohľad na Petranu sa hrozne zmenil.